No ideme. Práve sa nachádzame na lese Berku. Či, doby, či. Vidím tu troch polovníkov. Čuráci. A niečo majú. Ideme. To je taktika rangerov. Ale odzadu, lebo ona má vpredu oči. Niečo to majú. Ceste, okuláre, piču vidím. Keby mi chcela ubližiť, tak už zabite. Máme tu lovu. Vidím tú rybu. Zde. Jaká je stimulovaná. Odvážna je kurva. Ona mi dochádza kyslík. Ste svedkami lovu. Dezorientovaná. Na kanále Fishing and Hunting. Toto je prvý boj na smrť. A najprv pôjde flashbang. Zrazu nechytím. Poď! Jo, máme ju. Hej to tu. Je to tu. Ten kokot sa s tým pochválil, že... Ona spá na chatke. Prr moja. Na chatke. Počkaj, ja si tam dám kanu. Tento fás. Tento. To je debil. Ja som fakt, no to je vás. To je pupina. Ideme na ďalšiu, ideme na ďalšiu. Toto ma volá ako krivo. Daj fajčoku, nech vidíme celú. Tak sú iné. Počkaj. Po najlepšiu stránku to pôjdeš celé. Počkaj. Také to polovnícke od dobrodružstva. Teče mi do galoši. Fishing and hunting. Nie je taký ľud, to pôjde, niekto to vidí vodať nás. To nemôžeš stihovať. No. Zvieratka nemôžeš zabíjať nožičkom. To je pokarhanie, aby sme neboli obžalovaní z... Trestného činu. Stop. Špitliactva. Dáme ju ku kamarátkam. Počkaj, ideme na ďalšie ešte, ďalšie, hento. Ale dočkaj do... Aj, však zemre, čo robíš? Tak poďme pre ňu a... Zahoď ju, čo robíš. Podajme ku kamarátkam. Čup. Ide. Čup. Tak morská panna. Celý morský. Pusu. Morský paničný. Dáme ju ku kamarátkam, tam je viac vody. Starý vľúci. Zabijeme ju tam. Rangeri sú militaristi. Rybárske povolenie na moc. On, páč! Moje vajco. A kde sme ju dali? Žoba. Nestrieľať. Ten tam nemá gulu. Že tam nemáš gulu? Natekla mi od pánov, cítim sa, keby som bol v bazéne do biči. Neviem, čo mám robiť. Mám si gulku asi. Poď, pustíme ho. Čaká taký silný, taký polovnícky. Tak nie, tak pekne rybárske. Toto bol polovnícky hunt. Pošli maminu. Mámina, nech ty nemozeraj. Na brúšku je, poď. Na brúšku. Poď na ďalší paty. Aha, jak pláve. Ryba pláva. Upozorňujem, že v tomto prokáne boli trénované černé zviatá. Dovidenia.